Anke si sadli. Poďme teraz k tebe ešte, aby som teraz chcel vedieť. Máš asi také privilegované postavenie, ak sme pochopili, že jednak hneď si začal týkať, ostatní sa na teba pozerali. Chodil si potajomky za ním. Ty si tak akože tak sebavedomo prišiel za ním, alebo ti niekto povedal, pozor, on je taký, že tak ako je, taký vie byť aj nepríjemný, takže pozor na ňo, alebo čo ti o ňom povedali? Nie, ja hlavne väčšinou, keď mi niekto niekom niečo povie, tak ja na to neberiem ohľad, ten názor si musí spraviť sám, vieš, v podstate na všetko. A išiel som s tým, že tak stretneme sa, podáme si ruky, spoznáme sa, uvidíme. A po 1 hodine vlastne som vedel, že tak to je asi ten správny človek, s ktorým som si sadol, aj myslím, že po tej ľudskej stránke. Odtedy sme fakt, že dobrí kamaráti a navštevujeme sa a popri tej práci, ktorú samozrejme pracujeme na tom hlase, no a že vraj despota, je to pravda? Strašný. Ako sa to prejavuje? Bijete, alebo ti nedá jesť, alebo piť, smať? Chceš vidieť modriny? Máš? Nie. Ja chcem vidieť. Naozaj, ja som to nepochopil, že ako mohol toto niekto napísať. Je to naozaj jeden pohodový človek, naozaj kamarát, ktorý aj pri tom speve nenúti do ničoho, proste ide to prirodzene, celkovo tá práca na tom hlase a nikdy sme nemali spolu žiaden problém, naozaj sme si vždy rozumeli a čo sa týka privilegovaného postavenia, tak ja si myslím, že je to blbosť. Ja aj so všetkými, ktorých som tam stretol a takto, tak v podstate sme kamaráti, rozumieme si a myslím, že nikto to neberie tak, že Šmajda je teraz viac privilegovaný alebo niečo podobné vôbec. No okrem toho, že ste teda kamaráti, že teda nie je ten despota, tak v čom ti pomohol? Ako ťa cvičil? Dal ti ešte vyššie hlas, ty ho nabrúsil, alebo čo? Tak ja si myslím, že mi to hlavne zosílil, hlavne v tom, že bolo tam málo možností na spánok v tej Superstarke, boli sme tam väčšinou unavení a v podstate od toho finále ja si myslím, že ten hlas troška mi tak gradoval postupne a ja som cítil, že sa zlepšujem aj vlastne s Jarovou pomocou. Počkaj, ale teraz ma zaujíma jednu vec, prepáčte. Tam ste mali hlasového pedagóga Ďura Tatara. Áno. A prečo si vlastne potom ty vybral pána Žiga? Akože mali ste tu možnosť? Bolo to na vás? Alebo v voľnom čase? Tak ja si myslím, že to bola vždy moja vec, čo robím v tom voľnom čase. Ja som si to vždy tak zariadil, že proste, ty si sa ja učil som ešte aj vo voľnom čase? No áno, jasne. Študent? Takto, lebo nebolo veľa priestoru na prácu, hej, s Ďurkom Tatárom, ktorý tiež mi veľmi pomohol, ale aj v tom voľnom čase som sa snažil, hlavne po nociach, lebo Takže si nespal? Takže som nespal, radšej som išiel makať na hlase. Ako sa to robí? Ako sa maká na hlase? Príde človek, má nejaký hlasový fond. A vy ste v akože relatívnom krátkom čase, lebo však on sa začal zlepšovať od kola ku kolu, čiže nie je to tak, že pred 10 rokmi to bolo tak a teraz je to inak. Ako sa to robí? Čo sa robí? Viacej sa spieva, alebo inak sa spieva, alebo čo? Tu by som chcel povedať, že som rád, že vlastne som tu dneska v Teleráne z jedného dôvodu, že o pobrokovej muzike a pobrokovej technike idú také rôzne fámy. Hlavne niektorí pedagógovia, ktorí učia klasickou technikou, tvrdia, že rockery nepotrebujú žiadnu techniku, alebo že neexistuje pobroková technika pobrokového spievania. Ja si myslím, že technika tohoto spievania je oveľa ťažšia, no ale samozrejme, že vlastne Mirko, keď už tak, že v čom som ja despota, alebo takto ty ešte nevieš. Takže alebo teda, len u teba som to robil tak, že ani si to nezbadal, jak som sa k tebe despoticky správal. Tak v prvom rade, čo je, tak som s ním robil nasadzované tóny a zvyšil som mu rozsah smerom hore a smerom dole. Čiže áno. A ja mám na všetko také technické cvičenia, ktoré ale to treba asi naživo vyskúšať. No to asi tak, no nemôžeme to teraz. Ešte aj keď my nie sme speváci. Ďakujeme veľmi pekne. O tom, že keď sme vždy vypadávali niekto zo Superstar, sme sa ho pýtali, s kým si si najlepšie rozumel, tak každý menoval teba, takže to je super. Naozaj nám bolo s vami veľmi príjemné, aj s vami, pána Havelka. V podstate prvý deň vysielame my dvaja s Romanom na Troch kráľov a možno prišli aj medzi nás. Áno, prišli, nebudete spievať s nimi? Či zaspievať? No, mohli by ste. Ja im hlasový klub. Tak to necháme na detičky. Milí priatelia, krásnych Troch kráľov, užite si sviatok a tešíme sa na stretnutie zase na budúci týždeň. Pekné ráno. Majte sa.